či miešal halušky. Do piči nevidím. Horíme zač, do piči. To Maria s Karenom. Zač ju hore. Kupová kýta. Čau. Ahojte. A dneska pokračujeme s Vejfukom, Vifuck. A máme už na ňo aj materiály, ktoré prišli z ďalekého východu. A kúkajte tu. Toto to všetko bude teraz akože obsahovať. To ten starter pak na Vifuck. Klápka zo Zetora. Hír. 90 stupňové kolienko. Hír. To pôjde tak. A rúra. Hír. Dvojmetrová rúra. Je troška hrdzavejšia. A nie, nie lešeniacká, hej. Normálna stena dvojka. Ako vysoti myslím. Minule bola jazda s Vifukom, bez Vifuku. Tak to poznačilo. Poď, aké to je všetko tu zakúrené. Nenormálna čarnota všade. Ideme na to. Odtádzi Vifuk. Tu. A tuto grúrka. A do húry bude konček. Takže akce môže začiť. Mírnym ržezem sme dosáhli požadovaného výsledku sklonu Vejfuku. Ešte brehne zváračka. To bolo odborne povedané. Širina všeho druhu pokračuje. Mírny bod mi škoda. Obvary to šumne, že máme akože zakrutu. Režem. Ty kakat. A rúra ostáva. Dobre, dobre to je. Dáme sponu tam a túto zarežeme z flexu. Hlasíme sa vám opäť. Režem a furt krásne. A do toho plastu, že ešte časi reži, jak do železa. Desatina čiarka a pokračujeme v rezaní. Akože vysoti myslím. Uši Agma koň. Kostra dze ucekla do ucha. Doľava. Dobre. Ja kúkam, ty zváraš. Cez pivovú fľašku som mal zváraš do piči. Do piči nevidím. Máchaš tým pozdenom, aké by si miešal halušky. Ide vláčik. Ide vláčik. Krása. Nie dám ti tú rúru, neneháme aj tak. Najsterči radši. No idem kurnu pridaj ešte. Diesel musí dymiť, kurva. A to môže? Režaj. Ešte 5 krát a už máme hotovo. Sakra. Dobre, kľud. Neprežívaj to, bo to musíme fušerinu zachovať. Dedinskí zvarači tvrdia, že keď zvaraš CO2, netreba baterku odpojať. Hej. Tak idz nazad, zapoj rýchlo. Dobre. No a teď dáme... To přijde. Instalácie hladky. Desiatku klič. Ty kokot. Tak to bude iný onen... Co me back. Ale asi by som ešte tu navaril daco. Keby to bolo kus vyššej. Kúkaj, hore dovariť možno hocikedy. No aj hodinu pred Jelšavu. Gumička tam je na kokot, bo nám to nebude kliepkať. A bez toho to nemá ako žiaden zmysel.
To je on čo. No a je to tady. No, otvírej bránu a štart ďalší. Toto keď uvidia iní, takže pokračujeme v sage, kde sme začali a sme nedokončili. Ideme to variť celé a tuto ešte došťukľujeme dosť taký falátek, že by to bolo akože dobre. Štátne zvary hír. Kurva, tu sme húkli do piči. Tam roztopilo až bedničku, škoda, že to není zaznamenané. Co to si stalo tu teraz? Ja som ti říkal točko. Sakra. Takže vybrúsené by sme mali. A pokračujeme s plynovodom. Štátne zvary a plynovod pokračuje. Kolienko 90 stupne a taký koniec. Niekde je komín poradný. Bude odstávka plynu v okolí Levoče 33. Bude bude hlavný plynovod. Bude na výfuku na to tému tú motoru. Horíme zaš do piči. 1,9 bohňu. Do piči, všetké šmaty tuto, Maria Skarena. Začnú horeť. Kubová kýta, do piči. Švedne vidzo. Magic. Teraz už je to na svojom mieste. Ty kokot. Parník. Sme še shodli, že nakoniec to ostane kvázi za rovnú nárazníku. Baterka v piči lope. To mám doniesť pilový list. Treba tam inakšiu flexu do piči. Pit stop. Akce. Pokračujeme. Ty ma dostala točky. Ove, nie na kompot dojebane. Sustom vejfuk. Takže toto videjko je u konce. Keď sa ti páčilo, zanechaj nám like, odber, koment, zdieľaj. Pridaj si nás na Instagrame, merch kúpiš v popise videa a vidíme sa pri ďalšom dieli s týmto autom. Jakože vysoť koniec akce.